Poznáte ten pocit, keď sa vám v živote stane niečo, čo vám ten život zlepší o takých 300% a zároveň je to pocit, ktorý kto neprežil, tak si ho nevie ani predstaviť. Mne sa niečo také stalo asi pred 2 rokmi, keď som si jedným dúškom vypočula 2-hodinový podcast v angličtine, ktorý vytvoril neurovedec Andrew Huberman, ktorý v tom podcaste hovorí o tom, čo sa s našim telom a mozgom deje, keď pijeme alkohol. Bolo v ňom mnoho informácií, ktoré ma prekvapili a ktoré som si nespájala s tým alkoholom. A obzvlášť jedna veľmi zásadná informácia, o ktorej si povieme neskôr, ktorá ma nakopla k tomu, aby som aspoň skúsila, či je to pravda a či to bude fungovať aj na mňa, to, čo hovorí. A dala som si taký pokus, že na 3 mesiace nebudem piť vôbec alkohol a budem pozorovať, čo sa deje. A už po týždni som vedela, že fakt nekecal. A po týždni už som našla mnoho ďalších benefitov, o ktorých ani nehovoril. A po tých 2 rokoch, alebo v priebehu 2 rokoch som našla ešte o mnoho viac vecí, ktoré sa zmenili v mojom živote, len vďaka tomu, že ten alkohol nepijem. I keď, aby som bola úplne presná, raz za 2 mesiace, dajme tomu, si dám trochu vína, keď mám naň veľkú chuť. Ale skôr by som to upresnila na to, že keď ten alkohol nepijem zo zvyku a keď ho nepijem moc často. V tom podcaste on hovorí o tom, že každé množstvo pitia alkoholu má nejaký vplyv na naše telo, ale samozrejme je veľký rozdiel, či pijeme 4-krát za týždeň alebo 4-krát za rok. V tomto videu by som teda chcela popísať niekoľko zmien, ktoré sa udiali v mojom živote a bude to taký prienik tých vedeckých poznatkov spolu s mojimi skúsenostiami. Takže koho by zajímali viac čisto tie vedecké záležitosti, tak môže sa určite pozrieť na ten podcast, o ktorom som hovorila. Link naň nechám pod videom. Momentálne má asi 8 miliónov zhliadnutí, takže asi bude fakt dobrý. Kto by sa chcel inšpirovať niečím ďalším, čo by si fakt asi s alkoholom vôbec nespojil, tak môže sa dopozerať aj na toto video a zoradím tie tematiky od takých bežnejších, od takých, ktorí by ste zrejme čakali, až po tie menej zrejme. Bod číslo 1 je očividne naše fyzické zdravie. Alkohol je toxická látka. Etanol v alkohole zasahuje každú bunku v našom tele. A preto alkohol nemôže byť zdravý a nemôže sa stať, že by naše telo nepoškodzoval. To nie je možné. Je to niečo, ako keby sme do záhrady na kvetiny našeliali miesto vody savo alebo nejakú blbosť, ktorá tam vôbec nepatrí. Pokiaľ vo víne napríklad sú polyfenoly ako jediná alebo jedna z mála prospešných látok, môže to byť pravda, ale tie negatívne látky ďaleko mnohonásobne prevyšujú nad tými pozitívnymi. Etanol navyše, okrem toho, že je toxická látka, tak sa v pečení mení na acetaldehyd. A acetaldehyd je klasifikovaný ako karcinogén skupiny číslo 1, to znamená tej najviac nebezpečnej skupiny pre vznik rakoviny. Keď to porovnám k autu napríklad, tak keby sme do auta liali nekvalitný benzín, tak by sme to mohli porovnať k tomu, že keď do seba dávame nekvalitnú stravu, vôbec to nie je vhodné, určite sa to prejaví, má to nejaké následky, ale ten alkohol je ako keby sme do toho auta liali limonádu. Niečo proste, čo to auto vôbec k tomu nie je určené, aby sme to do neho liali. Dobre si aj uvedomiť, že alkohol v akomkoľvek množstve je škodlivý, pretože akékoľvek množstvo, keď sa vrátime k tej kvetine, keď ju trochu zalejeme tým savom, prežije to, oslabí ju to a si sa z toho spamätá. A keď to robíme pravidelne a po malých dávkach alebo po veľkých, tak furt je to škodlivé. Nie je jednoducho možné byť zdravý a piť zároveň alkohol. Takže keď to zjednoduším a zrýchlim, tak acetaldehyd spolu s etanolom oslabujú naše orgány, narušujú hormonálnu rovnováhu, to sa týka testosterónu, melatonínu a tak ďalej. Narušujú hladinu cukru v krvi, takže kto pije alkohol, môže mať aj väčšiu chuť na sladké. Narušujú regeneračnú schopnosť nášho tela. Alkohol stresuje naše bunky neustále a stres vyvoláva zápaly. Alkohol ničí mikrobióm v našom čreve. A ako pôsobí alkohol na náš mozog?
Jednoducho alkohol mozog otupuje, oslabuje. Znižuje jeho neuroplasticitu, to znamená, že znižuje schopnosť učiť sa, sústrediť sa, pamätať si, pohotovo reagovať. Alkoholom dochádza k úbytku sivých mozgových buniek, takže zase oslabujeme mozog veľmi výrazne. A to úzko súvisí s našim psychickým zdravím. Pokiaľ pijete alkohol, tak si môžete vypozorovať druhý alebo tretí deň, ako sa cítite, akú máte náladu. Niekedy je to fakt až tretí deň, pretože doznievajú také dozvuky z toho predošlého večera príjemného, dajme tomu. A to je niečo, čo si môžete vypozorovať hneď, ale samozrejme to má aj dlhodobé účinky. A ľudia s depresiami a s úzkosťami, pokiaľ pijú alkohol, tak to ochorenie zintenzívňujú, umocňujú, zhoršujú. A o to ťažšie sa z neho dostávajú a o to viac potrebujú alkoholu. Pretože alkohol zvyšuje kortizol, ktorý vyvoláva zase stres. A stresom sa človek dostáva do úzkosti, do beznádeje. Takže pokiaľ máte zlú náladu, môžete to vyriešiť napríklad tým, že prestanete piť alkohol a je možné, že tých prvých pár dní bude tá nálada samozrejme ešte horšia, pokiaľ ste veľmi zvyknutí na to. Ale z dlhodobého hľadiska sa tá nálada ustáli a potom sa bude môcť ešte vyšvihnúť hore, pretože už vás to nebude sťahovať naspäť. Alkohol priamo súvisí s našim spánkom. Pokiaľ pijeme alkohol, tak je úplne vylúčené, aby sme sa kvalitne vyspali. A kvalitne nemyslím len to, že spíme celú noc, aj keď aj s tým má mnoho ľudí problém. Znamená to aj to, že v našom tele prebehnú všetky regeneračné fáze, ktoré ono potrebuje k tomu, aby mohlo fungovať ako celok. A to aj z krátkodobého hľadiska, aj z dlhodobého hľadiska. Spánok priamo súvisí s našim fyzickým aj psychickým zdravím, s našou náladou, so všetkým. A na spánok pôsobí mnoho ďalších faktorov, ale z môjho pozorovania alkohol má podiel na kvalite spánku aspoň pre mňa minimálne 50% a pravdepodobne viac. A teraz sa dostávame k tomu motivu číslo 1 pre mňa, prečo ja som prestala piť alkohol, respektíve prečo som si to chcela otestovať, či to funguje. Pretože zrovna je to téma, ktoré sa dá otestovať behom niekoľkých týždňov, možno aj dní. A potvrdilo sa, že naozaj funguje a veľmi efektívne. A ide o reguláciu svojich emócií. To je práca na celý život pravdepodobne pre každého. A alkohol není to jediné, čo na to vplýva. Ale je to veľmi efektívne, nesmierne efektívne. Dalo by sa povedať, že je to ako mnoho muziky za málo peňazí. Komu záleží na to, jak sa chová k sebe a hlavne k ostatným, a kto by chcel byť pohotovejší v tých svojich reakciách, trochu viac nad vecou, tak vyhodenie alkoholu z života je to najľahšie, čo preto môže urobiť. A jedna z najviac efektívnych vecí. Pretože mozog funguje inak, je bystrejší, viacej vnímavý. A súvisí to samozrejme s tým všetkým, čo už som hovorila, fyzickým aj psychickým. Ďalšie téma asi úplne mnoho ľudí nezaujíma, ale je potreba ho zmieniť a ide o ekologický dopad toho, že kupujeme alkohol, pretože keď nepočítam rozvoz a také veci, predaj, skladovanie, tak ide aj o to, jak sa pestujú plodiny, z ktorých sa vyrába alkohol a z prevažnej väčšiny ide o toxicky pestované alebo chemicky pestované plodiny a to teda neškodí len planete, ale aj nám samozrejme. A pokiaľ by sme šli úplne ešte ďalej, tak môžeme k tomu počítať plné nemocnice a autonehody a rozvedených mnoho párov kvôli alkoholu a tak ďalej. Takže to je len na také zvedomenie, čo všetko ešte za tým sa skrýva ďalšie. Veľmi zaujímavé je pozorovať, ako nám alkohol ovplyvňuje hladinu nášho dopamínu, pretože každý má nejakú hladinu dopamínu, ktorá sa môže zvyšovať dajme tomu drogami, ako sú práve alkohol, môže to byť ale aj sladké jedlo, môže to byť film, sociálne siete, môže to byť mnoho vecí, ktoré nám z dlhodobého hľadiska vlastne neprospievajú, ktoré sú jednoduché a ktoré nám na ten moment zlepšujú náš stav, aspoň zdanlivo. A tá hladina sa zvyšuje alebo práve znižuje podľa toho, čo robíme. Takže napríklad sa môže znižovať prechádzkou v lese, meditáciou, cvičením, zdravým jedlom. A pokiaľ je naša hladina tu, tak sme veľmi spokojní v stave, kedy ona je tu. Kedy to telo dosiahlo túto hladinku. A pokiaľ máme tú hladinu nastavené tu, tak nie je to telo spokojné a tá myseľ
pokiaľ tam nie je. Takže keď sme zvykli na pitie alkoholu, dajme tomu pravidelne, tak máme nastavenú tú hladinu tu. A tie veci, ktoré prežívame v tejto hladine, vlastne nemôžeme už prežívať úprimne a nemôžu byť pre nás krásne. A je to veľmi ťažké užívať si ten život vlastne na určitej hladine dopamínu, pokiaľ sme zvyknutí na túto. A v jednom filme bolo zmienené, hovoril vyliečený alkoholik o tom, aké to je byť vyliečeným alkoholikom. A to ma zarazilo, pretože on vlastne hovoril, že keď človek alkohol pije, tak je to ako farebná televízia. A keď ho nepije, tak sú to tie obrazy, ktoré sú už len čierno-biele. Takže to už je ten level, kedy vlastne ten človek sa nevie ani dostať naspäť. Ale ono to ide. To už je zase na ďalšie video, ktoré by som veľmi rada natočila. Aj keď ja som v takomto štádiu nikdy nebola. Ale verím, že to funguje pre všetky štádia, pretože len ide o to, jak moc vysoko to máme. A jak moc nízko to chceme zase dať naspäť. Tá hladina dopamínu sa veľmi dobre sleduje. Každý deň sa môžeme na to pozrieť, pretože keď máme nutkanie, že ja sa nudím, alebo niečo by to chcelo, alebo také niečo a siahneme po nejakej z tých drog, takzvaných, tak to znamená, že asi máme to vystrelené celkom vysoko. Ale pokiaľ sme takí, že sme spokojní tam, kde sme, v prítomnosti, v jakej sme, napríklad v spoločnosti, v ktorej sme a nepotrebujeme ten alkohol, to znamená, že máme tú hladinu celkom nízku a sme spokojní s málom, aj keď v skutočnosti je to vlastne viac. Pokiaľ sme sa rozhodli do svojho života aplikovať aj nejaké zdravé zvyky, napríklad akože budeme pravidelne športovať, alebo chodiť do lesa, čokoľvek, alebo čítať, meditovať, tak pokiaľ pijeme alkohol, tak nás dosť demotivuje tieto veci robiť. Jednoducho preto, že máme na to menej energie, menej nálady a aj nás to dosť nebaví, to súvisí zase s tým dopamínom a vlastne nám to sťažuje celú tú situáciu. Veľká vec, ktorú som si uvedomila už prvých pár dní, po tom, čo som skúšobne prestala piť alkohol, bol obrovský príliv slobody. Obrovský. Mnoho ľudí to chápe naopak, že tým, že som slobodná, si ten alkohol doprajem, ale ja to cítim tak, že ho vôbec nepotrebujem. Príde mi to úplne zbytočné ho piť. Už teraz, samozrejme to tak nebolo predtým. A je to tak slobodné. Ja ho ako nevnímam, že by bol súčasťou môjho života a neberie mi tú slobodu, ktorú v skutočnosti naozaj každý má. Pitie alkoholu nám berie schopnosť popasovať sa s diskomfortom. Často siahneme po alkohole v chvíle, kedy máme pocit, že na niečo nemáme, že sme slabí alebo že nezvládneme nejakú situáciu. Ale keby sme to neurobili a tú situáciu úprimne prežili a nebude to príjemné. A nemyslím to masochisticky, myslím to tak, že sa pozrieme na ňu, vnímame ju, príjmame ju a prejdeme si ňou, neutekáme alkoholom pred tou diskomfortnou situáciou, tak veľmi vyrastieme, veľmi nás to posilní. A zistíme, že silní sme všetci. A pokiaľ máme pocit, že k tomu potrebujeme alkohol, tak nie sme slobodní. Ak sme rodičia a pijeme alkohol, je dobre si zvedomiť, že presne tento vzorec dávame aj svojim deťom. Takže pokiaľ pijeme alkohol každý tretí deň, tak pre deti sa stane normálne, že v rodine sa pije alkohol každý tretí deň. Pokiaľ je pre nás ako rodičov normálne, že problémy riešime alkoholom, alebo že sa bez alkoholu nedá zabaviť, to isté si berú do života deti naše. Pokiaľ vyrastajú deti v prostredí, kde sa alkohol takmer nepije, tak je to pre nich cudzie a nepotrebujú to, nič im to nehovorí. A samozrejme, deti si to potom môžu už v dospelom veku zorganizovať v hlave, ako budú chcieť. Môže sa to stať aj opačne, než jak sme im to nastavili. Ale väčšinou tie vzorce silné si berú od nás. A neviem, či by toto fungovalo ako hlavný motív, preto aby sme nepili alkohol, ale minimálne je dobre o tom vedieť a tiež je dobre si uvedomiť, že v našej spoločnosti je úplne normálne, že ľudia väčšinou pijú a dosť často. Naopak tí, čo nepijú, sú tí divní. A zároveň je dobre si uvedomiť, že je úplne normálne, že ľudia po 40-ke, po 50-ke sú dosť chorí, viac a viac. A to
to nemusí byť normálne. Ide o to, jak to nastavíme, minimálne v našej rodine. Pokiaľ pracujeme na sebapoznaní, tak nepitie alkoholu je výborným prostriedkom, ako toho môžeme ľahšie dosiahnuť, pretože alkohol vlastne akoby tlmí vnímanie sveta, vnímanie nás seba samých. A pokiaľ chceme lepšie porozumieť našim reakciám a tým, aký vlastne v skutočnosti sme, tak to s alkoholom ide veľmi ťažko, pretože nás oddeluje od nás samých. Veľmi zaujímavé je sledovať v dobe, keď človek prestáva piť alkohol, jak sa mu až mení identita, jak sa vlastne doteraz stotožňoval s tým alkoholom alebo prípadne iným zvykom. V mojom prípade som sa stotožňovala s tým, že som milovnica určitého druhu vína a teraz už to tak nie je. Teraz už nemilujem tak moc to suché španielské alebo talianské víno. Milujem vodu, milujem čaj. Milujem úplne iné veci, ktoré môjmu telu naopak prospievajú, pretože sa mi to vnímanie zmenilo na viac láskyplné voči mne samej. A niekto to vníma opačne, že si dopraje to víno, pretože sa má rád. A to všetko sa môže veľmi zmeniť a je to len sila zvyku. Pamätám si na tú dobu, tí prvých pol roka, kedy som si na tú novú identitu nemohla zvyknúť a bolo to až ako keby mi niekto zmenil meno v občianskom preukaze. Tak silné to bolo. Sila zvyku je veľmi, veľmi silná. A pokiaľ niekto prechádza touto fázou, tak určite vie, o čom hovorím. Keď nepijeme alkohol a sme v spoločnosti, tak mnohonásobne viac vnímame druhých ľudí a preto aj im lepšie potom môžeme porozumieť. A celú tú akciu v podstate vnímame viac úprimne a hlavne ju vnímame v tej realite. A môže sa stať, že nás tá akcia nebaví a človek vtedy, keď si nedá alkohol, tak má chuť odísť. A ono je to skvelé odísť, keď nás to nebaví. Pretože to tak je. To nemusíme sa oklamať tým alkoholom, že vlastne sú tam skvelí ľudia, ktorí nám vyhovujú. Môžeme proste odísť a budeme úplne spokojní a neprídeme o nič. No a asi posledná vec, ktorú dneska zmiením, je tá, ktorá je úplne na prvý pohľad asi zrejmá. A to je to, že alkohol nám berie 3 naše základné zdroje, ktorých má väčšina ľudí veľmi málo, takmer vždy. Čas, energia a peniaze. To asi nemusím rozvádzať. Každý si môže v sebe predstaviť, koľko z týchto zdrojov tomu alkoholu takto dáva. A je dobre si zvedomiť, či mu to za to stojí a či naozaj ten alkohol, ten pôžitok z toho pitia alkoholu má túto obrovskú cenu. Teraz som vymenovala mnoho zmien, ktoré sa udiali v mojom živote, na mne, ale samozrejme tie zmeny sa týkajú aj môjho okolia, mojej práce a ľudí, s ktorými žijem a s ktorými pracujem. A napríklad na deťoch je veľmi krásne vidieť, či ste sa niekam posunuli alebo nie. Oni sú perfektné zrkadlo na to, pretože pokiaľ deti prestanú sa chovať tak, že vám dávajú najavo, že ste mimo, alebo že ste, dajme tomu, že nie ste vo svojom strede, že nie ste v harmonii, tak a pokiaľ s tým prestanú, tak je to taký symbol toho, alebo taký výsledok toho, že ste niečo zásadné zmenili. A u tých detí je, pokiaľ máte deti a prestanete piť alkohol, môžete vysledovať, jak rýchlo to nastane, pretože je možné, že to nastane veľmi rýchlo, táto zmena v chovaní detí. To znamená, že sa nebudú chovať tak nepríjemne pre vás, jak doteraz. A oni majú takú rolu, že sa tak chovať jednoducho musia, pretože vám to zrkadlo prirodzene dávajú. Pokiaľ ich neutlmíme my nejakou autoritou, to je už niečo iné. Ale pokiaľ sa cítia slobodne, tak nám veľmi výrazne dávajú najavo, či sme v tom svojom strede, alebo nie. Na záver by som vás chcela poprosiť, aby ste toto video brali ako prípadnú inšpiráciu pre nájdenie nejakého motívu, ktorý by vás udržal na ceste urobiť pokus, nepiť alkohol a zistiť sám pre seba, čo vlastne získavate a čo strácate. A mňa ani ten dvojhodinový príhovor toho Hubermana nepresvedčil o tom, že nikdy v živote nebudem piť alkohol. Vo mne len zbudil takú zvedavosť
a aby som to skúsila. A tie 3 mesiace uvádzam tak, pretože väčšinou nejaký zvyk trvá aspoň 3 mesiace, než si telo odvykne od neho. Pre ľudí, ktorí sú zvyknutí piť viac, tak to môže byť viac. Ktorí sú zvyknutí piť menej, to môže byť menej. Ale je pravda, že ja už som po týždni cítila taký obrovský nával slobody a niečoho, a vlastne intuícia mi napovedala, že áno, toto je presne to, čo máš robiť. Že už som nemala vôbec pocit, že by som sa k tomu niekedy chcela vrátiť. Prišlo mi to už vtedy absurdné. A čím dlhšie to človek robí, tak tým viac si zvyká na tú slobodu a už sa nechce vrácať naspäť k tej brzde v jeho živote. Tak som to mala ja. A samozrejme, pokiaľ to máte úplne inak, tak to máte inak a to je samozrejme v poriadku. Ešte by som rada zvedomila jednu vec a to je to, že pokiaľ sme v náročnej životnej situácii, tak máme pocit, že si ju potrebujeme tým alkoholom uľahčiť. Ale keď sa nad tým zamyslíme, tak si to ešte sťažujeme, tú situáciu. Je to niečo ako keď sme na materskej a nespíme, dajme tomu, pokiaľ máme jedno dieťa a kojíme ho v noci, tak aspoň rok, dajme tomu, nespíme v kuse. A máme pocit, že keď si dáme alkohol alebo kávu alebo niečo iné, alebo keď do noci pozeráme konečne na tú telku, pretože si konečne chceme oddychnúť, tak si sťažujeme ešte celú tú situáciu a možno o to menej to dieťa v noci spí, o to menej sa my vyspíme aj toto kolečko. Takže vlastne pokiaľ máme náročnú situáciu, je to ťažšie neuchýliť sa k tým uľahčujúcim drogám, dajme tomu, ale v skutočnosti je to pre nás ťažšie. Tá situácia sa zvláda ťažšie. Takže čím je náročnejšia, tým viac by sme mali tomu telu dopriať láskyplne to, čo naozaj potrebuje v skutočnosti. Pokiaľ vás toto video bavilo a prinieslo vám niečo nové, budem moc rada, ak napíšete do komentárov, čo vás zaujalo najviac. A pokiaľ sa vám takýto obsah páči, môžete si dať prihlásenie k odberu. Uvidíme sa možno na budúce. Tyjo, tak to bolo náročné. To nevyplatil. Sa dobre nevyspíme, tak to telo... to už som hovorila. Je to tak jednoduché vyhodiť ten alkohol, aby sme sa mohli dobre vyspať. To som tam nechcela. Pokiaľ ste telo mohlo zregenerovať a aby mohlo... teraz baterka, ty